Indícia je, nerobím to len povrchne. Mohlo by ísť o nejakú formu masáže? A dostávate sa až niekam hlbšie do nejakých... S vidličkou! Do nejakých... Spadá to do oblasti medicíny? Mm-mm. Tak už potom nie je nič, choďte preč, Mišo. Je našim tajným hosťom muž? Je to muž. Je to slávny muž? Je to slávny muž. Je to Slovák? Nie. Je to Čech? Nie. To bude nejaký športovec, ktorý tu niekde funguje aj odniekiaľ inakiaľ. Chuck Norris už bol? Bol. Bol. Ako sa volá hokejový tréner? Kanadian na Slovensku známy. Tak my by sme takým jemnučkým hláskom chceli vysloviť to meno, aby sa na nás neurazil teda Craig Ramsey. Incognito. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.